Dámy a pánové, dneska sme tu nového videa hry Bloons TD 6 či Bloons TD 2. No a dneska tu ešte kladnem peniažky. No a dneska budeme to hrať túto legendárnu hru. Si kúpim asi nejaké manky, ale neviem jakú. Mám paragony. Tak ja si asi budem šetriť asi na snajpera, na snajpromanky. Budem dobrý, ale ja idem beto. A za 6 hier idem do nového sveta. Dneska to v tomto videu uvidíte. Možno. Pokiaľ sa mi nevybije mobil, lebo mám 3 minúty. Či mám 3 sekúnd. Alebo mám 3%. More ma tu hodí, more mi tu dáva, že more reklamu na Bravko. Však prečo nie, more Bravko mi tu skače, však prečo nie? Bravko tu more na mňa vyskakuje. Nechcem Bravko. Jop, dámy a páni, zajtra ideme do Česka, takže a budeme tam od štvrtku do nedele, takže asi nevidím videa. Takže asi nevidím tak dlho videa, lebo no, budem mimo. Takže možno nevidím videjka, ešte neviem, jak bude čas. Takže neviem, možno nevidím videa, takže nebuďte, takže viete prečo. A typek ani ja nemáme meno. Ja sa volám reálne player, alebo neviem, jak si mám meniť meno. Ja som na tejto strane a OK, chvíľu sa zbavíme toho. Ja vám hneď ukážem moju stratégiu. Dobre, tak sa to už domajní, dobre. A počkáme si na tohto chuja, na tohto chujuša, na military monkey. Na gulumetoša. Tak a tu môj target. Jop. Zdrhli mi, ale to mi nevadí. Dám kejmou detekciu, lebo za chvíľu mi to aj tak prejdu. Znam bude tiež po ňom stržať, takže dobré. Za chvíľu odhalím aj moju stratégiu. Takže počkaj, ja tu ešte dám toto za 600. Bude dobré. OK. No dobré, takže zajtra mám tohto. A ešte ďalší, ešte schovávať dvoch. Ešte schovávať ďalších dvoch. Ešte schovávať dvoch. No a teraz ľudia. Jop, a cez túto obranu sa nedostane nikto. Ja mu tu pošlem nejakých mankýšov. Tu pošlem balóniky. Jak stane first blood. Dostane prvý damage, bo chceme to ten onen. A asi nedostane. Nevadí. Dobre, trošku som mu poškarlil. A on už nepúšťa. Tam si pošlem toho mojho. Oh. It's not good. To nie je dobré. To nie je dobré. Počkaj. Toho dať. Dobre, kámo, chill už. Chill out. No to som asi nemal robiť. Dobre, chill out. Chill out. Napíšem chill. Napíšem, že sorry.
Presne pochopil. Dobre. Dávam set target na to na. OK, dostane upgradeík. OK, všetkých mám na toto. A moja stratégia je, že ešte dám jedného. To bude asi tu. Takže sa toto nedá zničiť. A asi dáme tu na. Posledného Monkeysa. Set target tu na. No. Teraz. Boom. Rekejmou. Kamo, cez to sa nikto nedostane. Však toto je balóny ešte aj nevidel. Však toto je balóny som ešte aj nevidel. Kamo, čo mám z Wi-Fi? Však ja mám dobrú Wi-Fi, no. To je divné, však mám dobré. Mám full, aj tu mám full. Čo? Kamo, čo sa deje? Halo. Dobrú Wi-Fi. Kamo! Však je dobrú Wi-Fi. No, dobre. Teraz môžeme začať šetriť na tieto tu levely. Áno, tieto proste. Kúpim dve, tieto dve. A potom na tieto mám tieto. Aha, na neho ešte som na tento. To na všetkých je už. Pretože najprv sa budem šetriť na tieto dve a potom budem šetriť na tieto za 5100. Ja nepopujem olovené. Ja nepopujem. On sa vzdal. Typek sa vzdal. Nice. Haha. Typek sa vzdal. Tak to je dobré potom, keď sa typek vzdal. OK. Dámy a páni, ja budem musieť končiť, lebo reálne mám 2% a to ešte chcem aj dneska vydať na YouTube, takže jop, sorry ľudia, ale musím. Takže ready, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, keď áno, tak nechajte like, odber, zvonček a zajtra ešte možno vyjde videjko, neviem. Neviem, keď budem stíhať vo vlaku, možno ešte natočím potom. Ale tak zatiaľ ja už sa s vami ľútim, tak čaute.